Môžem? Len tam je zlatá ulička. Oni tam išli. Som ťa tam volal, ale ináč. Som ťa tam volal. Ale čo tam? Goldengasse? No. Ideme pozrieť Goldengasse. Ideme hore. Takto to popozerám. Ešte sa popozerám takto. Čau, ahoj. Sorry. Musíme prejsť tadiaľ? Máš navigačku? Čo ti ukazuje? On fakt to ten názor je naozaj krásny, že tu sa dalo chodiť podľa mňa celý deň. Áno. Čo pozrieť? Aha. Tuto hrajú normálne človečia. Áno, áno. Nejaký backward, čo? A to ti je paráda, človeče. A ty si sa pustila, či nie? Teraz máš pustené GPS, že? Teraz musíš mať. Bomboklad, nazdar. Fotíš trochu, či nie? Fotíš trochu, či nie? Či trochu fotíš? Hej, taký, že čo by som akože posielal. Peťo mi to napravil, tak povedz, či to mám. Áno, dobre. Zase dobre. A ešte posledná vec. A máš GPS zapnuté, hej? Áno, ty kokos. Ty vole, to teda pôjdeme hore. To musím odfotiť. Kokos. Oša. Alebo môže byť aj tak. Ako ešte raz? No, no. Ako to bolo na 100 metroch 94 prevýšenie? Či tak nejak to bolo? Čo to ide takto? Je hnusné, no. Ale že odtiaľ je krásny výhľad. Haló, poďte. Už? Ale áno. To je ďalšia nová? Nie. Čo? Nie. Ďalšia nová? Vladio, foťte sa ťa poboznú. Ale však spravím ti, ale nebudem si stále fotiť. 20 fotiek je problém? 20 fotiek spraviť. Toľko som za celý život neužil. Dobre. Doprava. Prečo nejdeme sem? Prečo nejdeme sem, ale? Poj. Prečo sa to tak... Dobrý večer. Haló.
Deti. Prepáč, Ja živím som. som ti takto spravil. Ale horom. Ja sa schovávam no. Pozor, už sa lana cupujú. Aha, dobre, 4 a Tatiana, počkaj, stíneme. Gabika. Simonka, neotáčaj sa. Dobre. Ináč to je des. Nie, ja pesám nie. Poďte, kde si už? To bol des ináč teraz, toto. Kto si prdol? Ja ani som to nebol. A fakt som to nebol, čo sa na mňa nepozeraj. Fakt nie je to. Peťo je ticho radšej, čo? Ale to mohli dole? To je... Áno, Ja, no. to je komínový efekt, nepoznáš to? Čimný, hej. Čimný kej, dobre. Ja som potom iba na silu. Ja som videla, že to je... Aha, ja by som si ešte dal. Hej. Ale ja si robím srandu. Nie. Čo ja chudnem, ja už mám Ramadán pomaly, takže... No štartujte už. To nebol taký dobrý. Toto je niečo šprátali. Ale perfektné to je ten práslík. A to je cestu hodinu Však už to tam štartujte hore. Odišiel nám vodič. Jaj. Čo? My car? Michael je tu, či čo? Nie. Blbosti spievam. Tu taký song. Čakaj, dám to blika, že? Nebolo v noci, máme... Nebolo to o jednej. Nemohlo byť o jednej, lebo ona šla do Dubnice, tá sa hovorila. To je iná káva. To je úplne, áno. Ty vole. Oh. Ty kokos. Čo? Fakt je? Ja to necítim. Dobre to máš, Ado. Ja sledujem. Henta bola lepšia predtým. Veď je tam dobre. Kokos, odtiaľ ten nádherný výhľad. Jejda. A kto ho vie, to sa dá aj výjsť pešo, že? Či nie? Ne, to nie, to je. Ja sa roztopím. Máš To bola rýchla jazda. 9 kostolov a Neunkirchen. presne tak. 9 kostolov. Alebo Najkaj. Najkaj. Ty kokos. To je paráda. Alebo Moni požičaj mi, asi budem fotiť ešte. No, tak to už je dobre. Ďakujem ti, všetko je v porádku. Sa bála, že ti ju ukradnem, čo? Ale ježišmarja, nie. Ale prečo som stále ešte dole? Si mi čau. Čo hrmí? Čo tam máš? Zlakla, že čo to je? Nekašli na mňa. To je krása, ty kokos. To je nádhera. Ešte na moje slnečko vyšlo. Ivan, tam ti lietalo. Aha, už vidím. Ale príde búrka asi. Tuto máš samý kopec, to je zradné. Kde, čo, kto? Jazdím v mojom aute, hneď po oknami, to je tak niektorých vecí mala pani tak. This is a really nice city. Huh? This is a really nice city. Pojeme na tú kávu, čo? Za chvíľu.
Nejaké papáni. Počkaj, to sa ešte daj za hen tam, ale... Jako? Na špecle. Na špecle by boli dobré, no? To je typické rakúske. Áno, áno. Nejako Ramsos. To by bolo úplne perfektné. Alebo Jeg. Jege soza... To je to isté. To Ramsos je... To je... Áno, šampiónová omáčka. To je šampiónová omáčka. Cože? Šampiónová omáčka. Ako to? Tako, vlastne ako rakúske halušky, sa dá povedať. Prostě máš... Ako rakúske Cestovina, také slíže hrubšie, no. Máš, jaký máš prostě makový slížek? Tak, presne. Prostě jaký máš makový... Áno. Šulance. Tak, áno. Menšie šulance, presne, áno. Ideme do muzea sa aj obzrieť? Poďme, ešte neviem, či nás zoberú. Počkaj, ja neviem, kde mám lístok. Mama má môj. Ale môj? Ja neviem. Tvoj neviem. Nie som si istý. Za chvíľku idem za tebou. Ty kokos, to je paráda. To je paráda. Ale hen tam ide riadne. Nie, že keď si pozrieš, tak to je obkolesené tými horami dosť. Takto v podstate z účka. Hen tam bude asi vidno tie Alpy trošku. Spravím toto. Dobre. ešte aj meškala 20 minút s kufrom No. Ešte netopiere tu lietajú. Áno, áno. Príjemný zážitok som vzala, že nám rozpýtle. Ježišmarja, ale to potom dával aj na Instagram, že veľmi problematický, že je veľmi komplikovaný mikroblade. Že veľmi problematická, náročné. Ahoj, Kde sú deti? 6 eur za obrázok. Čo 5 eur za obrázok? 6 eur za obrázok, viac sa neotváraj. to je fotka. Že? Šla veľmi opatrne. Táto ty? Až? Musíme ešte raz. Aha. Ivan, choď ty s tou kamerou. Čo, preč? Nie, tam sa pozrie. Nie. Ahoj, tam bola Jany. Aha, už tam boli. Decka. Kde sú decká? Na poslednej fotke. Aha, áno. No ja som Ježiš. Toto ty úplne nadšený. Tak si úplne nadšený. Kokos, tu je to veľké, aké si... To čo tu je?
Ja som myslel, že to len kúsok je. Ty vole, áno, áno. Ja, že to je len maličké a to ťaha. To tie veľké, ty koňo. Máš chuť? Ops. A ešte trošku vody mám. Ja som zvedel. Dole, hej, tam si nabereme, vieš, hej, tam. Idú, aby nás videli počuť. Idú všetci? Všetci idú. Peťo s Gabikou išli hentam. Čo tam je? Kostelík. Nie, hen je s Gabikou. Ja kedy vyšli? Vy ste kade vyšli? Jaj? Áno, áno. To bolo moje meno asi, že? Páči. A už idú nazad. Prečo? Nechcem ešte jen tam sa ísť pozrieť. Teraz stratil. My sme prešli z toho vnútorného okruhu. Vyskúšala som si mal kandidáta. Ale hen tam hej, aha. Tam je gula, to je kein entrance, tam není vchod, musíme ísť podľa mňa hen tady na okno. Dobre. 同英國嗰度咁樣樣啦。 Idem s vami. On bol nejaký zlý, ten panovník? Ja neviem, toto nemám naštudované. To čo tu je, hladomorná? Nie. Burg Kapelle, to je hradná kaplnka. Fú. Ukáž. Pochádza z roku 1006. To fakt? 1106. 1106. A tak to je tie sila. Tu sú ešte, tak to si tu cvaknem o tom. 12. storočia. Toto sú pozostatky 12. storočia. Tak pomenom. To je nejaká kapela metalová, Burg Kapelle. David? Bomboklad. Zima. To sú pekne tie raz tie hory. Teraz pekne tie hory je vidieť. Tam je vyhliadka, ale to Tam musíme ísť, prosím.
Na tú vyhliadku musíme Však, ísť hore. je ono. Či ju máme zaplatenú. Česká stránka. Opýtaj sa, či to vyjde ako Dobre. Máte fotku, one rovnaké aký si. Dobre, dobre. Máme dve tričky rovnaké, gate rovnaké, ale všetko. Hej, akože nie teraz na Tenisky nemáte rovnaké, to sa nehrá. Kokos. Fotíš? Fotíš? Ty vole. Prečo tam musí byť to? Kokos, tam sú normálne. A tá... Dobre, počkaj. To nie je dobre, počkaj. Si sa jak máš trochu ten dýchek. A keďže že som hokejista. No, tak zavádzaš hore. Však reálne si Však ale je povedz, zavádzaš hore. Nie, toto nemá dobre. My to aj tak zavádzaš hore. A nie, Ja? Toto je normálne Najkrajšia tvoja fotka? najkrajšia fotka z dneška asi. Ich hab ganz vergessen, was Fürstern ist. Panovník. Jo. Asi najkrásnejšia. Gesetzt. Die Position auf der Karte der Erinnerung bestimmt. No neusmej sa, Moni. Dobre, dobre. Kto? Štefánik, áno. Za nikdy neprečítal. A to zrazu papáč klamala ma. My diskutujeme spolu. To máš, náhodou máš výklad zadarmo ináč, akože. Áno, Nemusíš. lenže by som overovala, lebo mama, naša strana sa tam tak povie, pomyslí. Na koho sa ti podobá? Franca Ferdinanda. Aj to nie, či? Rainer, starý Rainer. Alebo Herbert. Aj sa podobá ten, čo je na tej Reinerovej karte. To je... Áno, Petro, starý Petro. Ale tento vyzerá skôr jak náš Štefánik. To sú ozajské zásobníky. Asi áno. Počkaj. Ja toto myslíš? Ja to som si nevšimol. Asi, hej. Toč to? Asi, hej. Ale vyzerá to tak, áno, áno. Vyzerá to tak, Dado. Ani neviem. Rok tam není, či je? Není tam rok. Ale vieš čo, asi áno. 14, áno, je to. Áno. Počúvaj, ty si to zbadala a ty si to hneď vedela, počuj. To je to jeho či nie? To nebude, ale neskôr už zasa... Ale to bolo, áno, to bolo moc, áno. Nebolo moc kde netrafiť. Áno. 50-50. Ale fakt? Mačky. Fuj. Je strašná prietrž, mali by sme čo najrychlejšie ísť, lebo tak zvykneme ako predtým. No, Vieš, na prečo ľudia bicyklo helmy tak, aby sa rozbíjali. Lebo keď padneš, tak vlastne tá sila sa preniesie na tú prilbu a keby ostala, tak v celku by sa to prenieslo na hlavu. áno. Tým by si si zlomil vlastne hlavu a nie prilbu. To je rumburak. No pomôžem. Pečo mal pravdu. Čo? Povedal, že starý Rainer, aha, dívaj sa. Áno, však to bolo Rainerové toto.
Teraz ja si robíš srandu, som myslel, alebo čo si? Áno, áno, áno. Oni založili v roku 1700 a vlastne ten jeho pluk fungoval až do konca prvej svetovej vojny. No vidíš, ja, že si robíte srandu. Nie, však to bolo napísané na začiatku. Dívaj sa. To možno asi permission. Ako? Permission. Termiše? Permission. Termissions, áno. Súkromné, že len tí ľudia, čo majú ten link, si to môžu pozrieť. Tak. Aha. To je nejaký čarom, jinxy čarom. Áno. Kasparov Karpov? Čo? Brettspiel. A to je tá Asaj. Konec? Ty. Vypni, no. Dobre. Dobre. Môžeš to rôzne tačať. Ale áno. Práve, že im urobím verbung. Aha, áno, on sa volá... Rainer. Nie, Ja potrebujem taký Giuseppe Arcimpoldo. Ja On potrebujem. takto vytváral tvár keby z časti ovocia. Aha. Dobre, tak si ho zober, kúpim ti ho. Ja si ešte cez Temu alebo AliExpress kúpim nejaký. Za 3,50. Fakt? 80 centov. Však áno, to je... A ideme do niečo. My nie ste hlavní. Je susedná celý. Tak vlastne... Ona mala cukor, oný, precel. No čo, tak hen to ideme na budúce, ako hej? Hen to dáme na budúce, no. Hovorím, vyhliadkovú väžu dáme na budúce asi. A tá bola v tom základe? Nebola, mali sme ju. Povedal, že musíme ísť dole a vidíš, takto by sme sa k nej asi nejako dostali. Alebo po tom rebríku. Tu asi ale zavádzam, že? Ticho, šaláčo, dobre. Dobre. Taká dáma ja. V Zalcach. To nie je letné počasie. To teda nie. Už máme asi po lete. Máme asi po lete, no. Aj keď rozprávajú, že ešte... Mali sme perfektne úplne, no. Aj keď vieš čo, rozprávali, že ešte nejaké 30-ky možno budú. Auguste? Áno. Vieš čo, bolo to na Fan rádiu, takže ťažko povedať, že či si nerobili srandu, vieš. Všetkých týždňa. Tak, áno. Teplo. Uja,
Dobre, ideme späť. Počkaj, lístok potrebujem, hej? Idem s vami ešte? Môžem? Jasno. Ups, ja. To vedľa seba idú, vidíš, že? Ten je druhý. To je druhý, víš? Ten... Čo mu došlo, benzín alebo čo? Čakajú teraz, keď ide druhá hora, lebo sme teraz na tej rozdvojke, vieš? Oproti nám ide tretia ešte. To je lístok asi. Ten je nejaký poloprázdny. Lebo hore 18:30 je posledný, ktorý sa uzatvára, vieš? Si mali zakývať sme si mali. Teraz sa vychádza asi tuto, že? Na opačnej strane asi. Otvoria tam pôjdeme. Asi skoro. Skoro ako to metro, trasa C normálne. Ideme? Jaj. Voda नहीं है। Je to Trinkenwasser? Áno, áno. Rauchen and Trinken. Je, no. Rauchen and Trinken. Ty si dobrý. Ja si dám takto teda, no. Ty, aká dobrá, človeče. Vonko hrá. Tam. Nie! Podľa plánu. To sú obidve bravčové. Už? To je jedna. Ešte jeden rozdiel. Nejdeme do toho auta. Jesteś na tym aucie? Hopsa. Toto je pre mňa oné, toto sú pre mňa, aha. To šmíka strašne. Ale mne brutálne, ja... Ježíš.
Pomaličky, hej. Ako pre koho? Pre vás. A jeden potrebujeme my, lebo keď bude veľa pršať, tam potom... No, dobre. Aha. Nur für dich. A ja. Urkunde. Potom čo? Aspoň nejaké logo Mozart alebo niečo? Nie? A je, dobre, no. Davidko, poď. Koľko stalo? No, počúvam. Je chodníkové pravidlo, No, že žena musí byť ďalej od premávky. áno. Chytaj si to a poď. Veď to neprší, tu pršiť. Na to, sorry, ale môžeš si dať dole, ako chceš, ale neprší. Sorry. A ja mám pekný dážnik. Si mi nepochválil, a môj si nepochváliš, ja viem, dobre. Tigrovaný ten sa mi bol. Dobre, no. Nechal veľmi. Dobre.